Neviem, čo budem variť. Ale doma sa ukáže. Pekná paprika. Aj paradajky sú dobré. Treba mi mlieko. Nakupujeme takmer každý deň. Základné potraviny, mlieko, chlieb, nápoje. Iba málo kto sa zamyslí nad tým, v akom je to obale. Nie, obal nás zo všetkého trápi najmenej. Pekne zabalený tovar láka. Často sa ocitne v košíku aj to, čo nepotrebujeme. Berem. Aj mydlo sa už minulo, aj pasta. Čo toto je? Niečo k nej pribalili. Pozrieme to doma. Jedna taška. Druhá taška. Koľko ich len rozdajú za jeden deň? Tisícky igelitových tašiek denne. Iba v tomto jednom obchode. Taký obyčajný, nie veľmi náročný nákup. Za 2-3 hodiny rodina skonzumuje všetko. Zajtra sa rituál s nakupovaním zopakuje. Odpad iba z jedného nákupu. Pekná hromádka. Čo s ním, s odpadom? Zoberme si len tieto ryby, boli balené v 3 obaloch. Najprv v plechovej konzerve, ktorá je samozrejme potrebná, ale nie je už potrebný ďalší papierový a ešte plastový obal. Alebo zubná pasta, ktorá obsahuje niekoľko obalov naraz. Je tu zubná pasta, je tu obal ďalší papierový, ktorý už je zbytočný, a ešte tretí plastový. A k tomu ešte aj nejaké malé pozornosti. To všetko sú nadobaly, ktoré zbytočne plýtvajú obmedzenými prírodnými zdrojmi a vytvárajú nadmerné a zbytočné množstvá odpadov. Život človeka má svoje pravidlá. Riadia ho zákony, svedomie aj morálka. Ten, kto naruší tento večne platný poriadok, hoci je formulovaný v rôznych definíciách, skôr alebo neskôr na to nejakým spôsobom doplatí. Hádzať všetko do jedného koša. To sa robí, hádam, len pri odpadkoch. Čo s ním? S odpadom. Už ma to netrápi. Zbytuje preč a v tejto chvíli, ba ani v tých ďalších, to už nie je môj problém. Pozrime sa, čo obsahuje odpadová nádoba. Planétu Zem. Končí tu v rôznych podobách. Pre výrobky, ktoré vyhadzujeme, potrebujeme suroviny, ktoré berieme z prírody, hovoríme tomu prírodné zdroje. Potom ich vyhadzujeme a zvyšujeme pohorie odpadov, ktoré znečisťujú našu planétu. Mnoho ľudí si povie, že keď vyhodí odpady do nádoby, problém je vyriešený, ich už to nezaujíma. Avšak ten problém sme práve spôsobili. Zíde z očí, zíde z mysle. Ja, človek, pán prírody, môžem ju hyzdiť, ako sa mne zapáči. Vôbec ma nezaujíma, ako si naša zem poradí s tým, čo už ja, človek, nepotrebujem. Zatiaľ nikto presne nespočítal, koľko odpadu končí na divokých skládkach. Príroda, zem, poraď si, ako vieš. Máš 100 až 200 rokov na to, aby si rozložila plasty. Máš preveľa času na to, aby si poradila so všetkým, čo ti uštedril človek. Správať sa šetrne voči prírode je súčasťou ľudskej kultúry. Najhoršie, čo môžeme urobiť s odpadmi, je vyhodiť ich voľne do prírody alebo na mestskú zeleň. Tomu sa hovorí čierna skládka. V takom prípade škodlivým látkam, ktoré sú obsiahnuté v odpadoch, nič nebráni, aby prenikali do životného prostredia, trebárs do vôd a ďalej do potravinového reťazca a môžu nás tak ohroziť. Aj naše domové odpady obsahujú mnoho nebezpečných látok, trebárs baterky, ťažké kovy, kyseliny, niektoré iné druhy odpadov obsahujú chlororganické škodliviny. Potraviny a záhradný odpad sa na skládke rozložia asi tak za 15 rokov. Angličan Wesley Coppes z National Geographic robil na túto tému výskum. Zistil, že rozkladné procesy prebiehajú veľmi pomaly.
Šalát na tejto fotografii našiel pán Kopec na skládke v takom stave po 7 rokoch. Toto nie je živočích, ale kukurica po 20 rokoch skládkovania. A takto vyzerá hotdog, teda párok v rožku po 17 rokoch. Pravdaže na skládke. A tieto noviny boli po mnohých rokoch ešte stále čitateľné. Bioodpad tvorí najväčší podiel domového odpadu 30 až 45 %. 100 000 tón ovocných a zeleninových šúb, zbytkov jedál, odrezkov zo zelene končí zväčša a na škodu vecí v odpade. Bioodpad je sám o sebe neškodný materiál, prírodný, avšak ak ho zmiešame s inými druhmi odpadu, vzniká nám na skládkach množstvo nepredvídateľných a nebezpečných chemických reakcií a zvyšuje sa tvorba rizikového skládkového plynu. Ak skončí v spalovni, tak ak je prítomný chlór, trebárs v podobe soli, môžu vznikať opäť toxické dioxíny. Pritom riešenie je tak jednoduché a stačí tak málo. Zhotoviť si kompostovisko. Väčšinou pre domácnosť stačí aj menšie ako je toto, to je pre niekoľko domácností. Stačí, ak zabezpečíme prístup vzduchu otvormi a nevhodíme tam nič iné, len bioodpad a príroda sa už o ostatné postará. Do roka tak získame kvalitné hnojivo zdarma, môžeme ušetriť na poplatkoch za odvoz a likvidáciu odpadov a znížime množstvo a škodlivosť nášho domového odpadu. Už pri nakupovaní by sme mali rozmýšľať o tom, koľko odpadu kupovaním vytvoríme. A tu si môžeme vybrať medzi chlebom baleným v plaste, v zbytočnom obale, alebo medzi chlebom nebaleným. Ja si radšej kúpim chlieb nebalený a vôbec som... Ak si prejeme minerálku, je lepšie si ju kúpiť vo vratnej sklenenej fľaši, pretože táto obehne 30, 60 až 100 krát a ešte stále z nej nebude odpad, len sa opakovane použije. Kdežto z tejto fľaše po 100 použitiach bude 100 plastových obalových odpadov. Naviac táto fľaša stojí 4 až 7 korún, to znamená, že ak si každý deň kúpime minerálku v tejto fľaši, ročne minieme takmer 2 500 korún len za obal. Takže ak chcete ušetriť ročne vyše 2000 korún a znížiť výrazne množstvo odpadu plastového, kupujte si nápoje vo vratných sklených fľašiach. Nápoje samozrejme baliť musíme, ale nie je jedno, koľko odpadu z jeho obalov vznikne. Najlepšia vec je kupovať koncentráty, pretože z nich narobíme mnoho litrov nápoja. Je to lepšie, ako keď si kupujeme priamo riedené nápoje v jednotlivých obaloch. Naviac je to obal vratný sklenený, to znamená, po použití ho vrátime a opakovane sa použije niekoľko desiatokrát a aj keď sa poškodí, je to sklo, ktoré sa dá výborne recyklovať, takže z mnohých a mnohých litrov tohto nápoja nebude v podstate žiaden odpad veľmi dlhú dobu. Toto je papier. Ročne zničíme len na Slovensku takmer 4000 hektárov lesa tým, že vyhadzujeme papier do zmiešaného smetia a netriedíme ho, nerecyklujeme. Toto je plast. Základnou surovinou pre výrobu plastov je ropa. Ročne unikne do morí a vôd 3,5 milióna tón ropy, ktorá ich znečisťuje. Takisto je to neobnoviteľný zdroj, známe zásoby ropy sa odhadujú už len na 40 rokov. Toto je sklo. Je to ohromná škoda, že končí na smetisku, pretože sklo je výborne recyklovateľný materiál. Jeho recykláciou šetríme nielen neobnoviteľnú surovinu pre našich potomkov, ale aj množstvo energie. Až 40% energie môžeme ušetriť recykláciou skla oproti výrobe z primárnych surovín. Problémy s odpadmi vznikajú, ak rôzne materiály zmiešame dokopy. Tým ich zašpiníme a nedajú sa ďalej využiť. Dôležité je separovane ukladať jednotlivé druhy. Treba začať už doma, v práci aj v škole. Recykláciou môžeme vytvoriť 10-násobne viac pracovných miest ako skládkovaní. Vďaka tomu, že sme jednotlivé druhy odpadu nezmiešali a tým ich neznehodnotili, môžeme ich recyklovať. Recykláciou skla vyrobíme nové sklo a papier putuje podobne ako tu do papierní.
Recykláciou papiera môžeme znížiť znečistenie ovzdušia niekedy až o 75%, znečistenie vôd môžeme znížiť často až o 35%, môžeme znížiť spotrebu vody niekedy až o 40% a recykláciou napríklad 100 tón starého papiera môžeme zachrániť niekedy až 1 hektár storočného lesa. Máme zatvoriť oči a tváriť sa, že sa nič nedeje? Vraj sme civilizovaní a vraj aj kultúrni. Veľa záleží od nás, od ľudí. Separovaný zber všade vo svete patrí medzi veľmi dobré činnosti. Papier z našich výkupní končí aj v Harmanci. Zatiaľ na Slovensku zbierame a recyklujeme len asi 35% zberového papiera. Vo svete je to inak. Takáto doska je výsledkom recyklácie plastov. Môže sa použiť pre detské ihriská, lavičky, kvetináče. Výhodou je, že nezhnijú, ale nie všetky plasty môžeme takto využiť. Plasty a viacvrstvové materiály treba spotrebúvať čo najmenej. Riešenie problémov s odpadmi vystihuje hierarchia: minimalizujme vznik a škodlivosť odpadov, opätovne používajme a nutný zbytok čo najviac recyklujme a kompostujme. V prvom rade by sme sa mali snažiť predchádzať vzniku odpadov. Veď prečo kupovať niektoré výrobky v 3 obaloch, ak stačí v jednom? Prečo vždy brať plastové tašky na jedno použitie pri pokladni, ak si môžeme nosiť na nákupy vlastnú trvácnú tašku? A prečo si kupovať jednorázové baterky, ak sú lacnejšie, opakovane nabíjateľné? Vláda a parlament by mali vytvoriť podmienky pre minimalizáciu množstva a škodlivosti odpadov. Skládkovací poplatok by mal znevýhodniť skládky oproti recyklácii. Škody spôsobené na životnom prostredí by sa mali premietnúť v cenách výrobkov a obalov, lebo zem nie je na jedno použitie.